Ďakujeme chlapci. Zahráme ďalšiu pracovnú pieseň. S pánom bratom sme asi pred 27 rokmi, čo to bolo, že názvem teda volať, založili takú hudobnú skupinu Karpatské Chrbáty a tá skupina hrá taký big beat, tak zahráme teraz na týchto hrúlach taký big beat. Pieseň sa volá, že Keď majster zaveli hotovo. Pán brat bude hrať na hudobnom nástroji, ktorý sa volá, že hajzel. Musíš si to doniesť, vieš, lebo sa nám to tu všetko nemestí. No a ja tu mám takisto ten basáčik, ako hovorím, že spomínal som už na niektorých koncertoch, že mne sa to pridí, keď sa odkúkávajú piesne, ale som sa dohodol sám ze sebu, že môžem od chrbátov aj víťazov medzi sebou, čiže pán brat ozvučí si záchod, hajzel. Ja by som ešte k tej šikmej veži, pán brat hovoril, že pán brat, že máte najšikmejšiu, je to pravda, na Slovensku vežu? Ale my v Orbove máme vzácnejšiu väžu, my máme tiež šikmú väžu, ale naša šikmá väža má rovné dvere. Dokonca presným meraním sa zistilo, že opačne naklonené sú dvere ako... Takže os väže a os dverí vytvára obrovské písmeno V, ako Vrbové, ako vrbovskí vítazi. Takže idem, nazvučíme si hajzel, chalani, dávam tam tento mikrofón, čo vyprávam do neho do hajzla a ideme na to. Čiže Keď majster zaveli hotovo. Keď majster zaveli hotovo, rýchlo odskočíme od toho. Prácu brzdy, to sa nepatrí. My všetko urobíme raz, dva, tri. Pán brat celé. Majster zaveli hotovo, rýchlo odskočíme od toho. Prácu brzdi, to sa nepatrí. My všetko urobíme raz, dva, tri.